Milí sledovatelia a sympatizanti našej novej lavice, dnes vám predstavíme Jakuba Molnára, divadelného dramaturga, publicistu, kultúrneho kritika, ktorý sa dlhodobo venuje divadlu, médiám a spoločenským témam. Jakub, ahoj. Ahoj. Moja prvá otázka znie, ako si sa dostal k divadlu a čo ťa na tom najviac baví? K divadlu som sa dostal už ako tínedžer, respektíve ako malý chlapec. Tá trajektória asi nie je úplne špecifická, lebo mám pocit, že aj v môjom okruhu je to vlastne celkom bežné, že vás niečo tak nadchne, že ste ochotní to robiť vo svojom voľnom čase, ako nejaký krúžok v rámci školy. A tak to bolo aj v môjom prípade, že som chodil do Zušky, na základnú umeleckú školu, na LDO, literárno-dramatický odbor. A vlastne aj vďaka mojim rodičom, ktorí ma v tom veľmi podporovali, som sa k tomu divadlu dostával čoraz viac a vlastne pokiaľ mi pamäť siaha, tak som vždy chcel robiť niečo s divadlom spojené. Najskôr to bolo herectvo, čo je také akoby dosť klasické, že človek si myslí, že herectvom bude zarábať veľké peniaze a bude slávny a život super. A aj som sa pôvodne hlásil na VŠMU, na odbor herectvo, na príjmačky, kam ma ale nevzali. Tak som šiel najskôr na divadelnú kritiku, ktorú som študoval ako bakalár. A potom som šiel do Brna na JAMU na divadelnú dramaturgiu s tým, že vlastne, tak ako si ma aj predstavila, tak to je moje hlavné pole pôsobnosti, že pracujem ako dramaturg primárne, ako prakticky a popri tom vlastne aj reflektujem odborne divadlo, či už z hľadiska histórie alebo aj teórie. To divadlo ma baví vlastne z mnohých hľadísk a neviem, ako dlho o tom môžem rozprávať, ale pre mňa vlastne divadlo ako veľmi silné nejaké médium, ktoré dokáže komunikovať so spoločnosťou. Pre mňa vlastne divadlo nie je úplne ako iba nejaký cieľ, že nerobím divadlo pre divadlo, ale vlastne je to pre mňa ako nejaký komunikačný nástroj. Je to už také staré klišé, ale je to trefná veta, že divadlo je nejakým zrkadlom spoločnosti, snaží sa klásť aj tie nepríjemné otázky, poukazovať na rôzne tabuizované témy a byť niekedy aj provokatérom. A to ma na tom vlastne baví najviac, že vlastne pre mňa je divadlo nejakým, stále verím, že ešte účinným nástrojom, ako poukazovať na nejaké negatíva v spoločnosti. A čo ma baví ešte viac v súčasnosti, respektíve čo si myslím, že je ešte potrebnejšie, je nielen ako kritizovať, nielen ako by nastavovať to zrkadlo, ale hľadať aj nejaké možné cesty ako z toho súčasného marazmu von. A to ako v rôznych obdobiach to divadlo takú silu malo, že vlastne akoby častokrát najmä umelci formulovali rôzne utopické svety a spisovatelia písali rôzne fantasy, ktoré sa potom stali nejakým manifestom nejakej možnej lepšej spoločnosti. A to ma na tom divadle aktuálne baví najviac. Premýšľať o nejakých možnostiach. No, to si mi zodpovedal už aj asi druhú otázku, ktorú som mala pripravenú, že či ťa motivuje, čo je tým motivátorom písať o tej kultúre a tých spoločenských témach. Je to, je tam aj taký trošku pud seba záchovy, lebo tým, že sa chcem živiť kultúrou a v súčasnosti je to veľmi neprajné a nielen v súčasnosti, tak minimálne na Slovensku je tá práca v kultúre prekarizovaná de facto od 89. Môžeme sa potom k tomu asi dostať nejako konkrétnejšie, že vlastne dodnes nemáme nejakú dôstojnú legislatívu, nejaký divadelný zákon, v podstate mnohí ľudia nevedia ani poriadne zadefinovať svoje profesie. Častokrát vlastne ľudia nedostávajú nejaké dôstojné akoby ohodnotenia a tak ďalej, tak ďalej. V niektorých prípadoch sa jasne porušuje zákonník práce a tak ďalej. Čiže pre mňa ako keby písanie o kultúre, o divadle je v niečom aj pod seba záchovy, že vlastne chcem na to poukazovať, lebo rád by som sa tou kultúrou živil a jedného dňa by som rád aj založil rodinu a naďalej sa mohol živiť prácou v kultúre a nepozerať sa každý deň na výplatnú pásku, koľko mi tam ostáva. A zároveň vlastne je to ako keby súčasťou nejakého širšieho, minimálne európskeho diskurzu. Že vlastne tá kultúra sa minimálne po pandémii vlastne dostáva ako na nejaké popredné príčky nejakého záujmu aj európskych politík. Tam takisto vlastne akoby sledujem tú debatu, že vlastne ten kreatívny sektor vo všeobecnosti sa vlastne akoby stáva nejakou ako nosnou témou nejakej aj politiky Európskej únie. Čiže pre mňa vlastne aj toto reflektovať vlastne toto pnutie je vlastne dosť zaujímavé. No. Ty pôsobíš v Českej Pardon, republike. skočím do toho, lebo mi napadlo, jak sme sa o tomto bavili, že divadlo, že prečo divadlo a nie film? Lebo čisto v rámci pragmatizmu a chceš zmeniť spoločnosť,
matematika nepustí, urobíš jedno divadelné predstavenie, máš tam, ak máš dobrý deň 200 ľudí alebo čo a to je celé, čo vieš ovplyvniť. Natočíš jeden film, ktorý je virálny a ľudia ho majú radi a dostane sa to do hlav aj stoviek miliónov ľudí, ak je to nejaký veľký blockbuster. Čiže čisto v rámci pragmatizmu ten film by bol lepšia varianta, ako mať vplyv na spoločnosť, ak to je to, čo chceš. Tak prečo si sa rozhodol takto? Určite, film je masovejšie médium, to divadlo, aj najkomerčnejšie divadlá majú kapacitu sály, tak 1000-1200 miest. Takže s tebou ako súhlasím. Pre mňa to, čo som ešte nespomenul, čo ma na tom divadle baví, je ten živý kontakt s človekom. Že jednoducho, síce ja nie som herec, že nestojím na tom javisku, takže nie som absolútne face to face voči publiku každý večer v rámci predstavenia, ale ako tvorca alebo ako dramaturg pravidelne vystupujem aj pred ľudí, či už robím nejaké diskusie, úvody, alebo skrátka v rámci predstavenia mám tiež nejakú úlohu. A pre mňa je tento aspekt asi dôležitý v tom zmysle, že sa s tými ľuďmi vlastne chcem rozprávať face to face, nejako priamo. Že ja vnímam totiž to divadlo, že je v niečom ako naozaj živé médium, ktoré sa vlastne mení, že vlastne ma na tom baví aj to, že aj keď vytvoríš nejaké predstavenie, ktoré je fixné, ktoré má nejaké scenár, nejaké pravidlá, nejaký dej, tak vlastne každá tá repríza je v niečom iná, práve aj vďaka tomu publiku, prítomnosti toho publika. A tá živosť a tá premenlivosť je na tom tiež vlastne v niečom krásna a možno aj obzvlášť, keď sa dnes už čím ďalej tým viac dostávame do virtuálnej sféry a vlastne aj umenie sa do veľkej miery vlastne ako presúva do digitálneho priestoru, tak to divadlo ostáva tým živým kontaktom, ktorý je pre mňa vlastne o to dôležitejší. Takže rozumiem, že film je alebo vie byť o to masovejší a tým pádom mať nejaký väčší impact na prípadne nejakú spoločenskú mienku. Ale tento aspekt tej živosti je pre mňa v tom divadle ako To je zásadný. taká zaujímavá vec, čo teraz ľudia hovoria ohľadom tej umelej inteligencie, sociálnych médií a všetkého, že už sme po pár desaťročiach tohto dosť zahltení týmto celým a teda nie málo ľudí hovorí, že nám to nerobí dobre a všímame si to. Čiže sa rozpráva o takej nejakej ceste späť, o nejakom návrate do toho analogového sveta ako proste niečoho zdravšieho. Takže hej, v tomto asi bude mať divadlo nejakú renesanciu v najbližších 10 ročiach, že ľudia budú chcieť vystúpiť z toho virtuálneho do toho skutočného, lebo to virtuálne, no, vidíme, kde žijeme. Ako na to teba v krátkosti nadviažem, že práve pred pár dňami vyšiel taký celoročný prieskum práve v Česku o nejakej spotrebe kultúry za rok 2024 a práve v divadlách sa ukázalo, že nielen sa väčšine divadlám podarilo vrátiť do návštevnosti spred pandémie, alebo tak pandémia bola ako obrovský zlom, divadla museli zavrieť na 2 roky. Niektoré z nich sa z toho vôbec ako nevrátili a museli zavrieť úplne, niektoré sa vracali veľmi postupne. Ale vlastne už teraz sa ukazuje, že tá návštevnosť sa nielenže vrátila z tých čias predpandemických, ale niekedy sa dokonca aj zvýšila. Čiže minimálne Českou, že toho dôkazom, že tí ľudia naozaj chcú chodiť na živé umenie a netráviť iba doma pred obrazovkami. Jakub, ty pôsobíš v Českej republike, spomenul si tu aj Európsku úniu. Vidíš nejaké rozdiely medzi Českom a Slovenskom, čo sa týka toho divadla, alebo skús nejak, či cítiš nejaký rozdiel? No, to je zapeklitá otázka, lebo tých rozdielov je určite veľa, ale zároveň to nechcem nejak zjednodušovať. Ale keď skúsim vytvoriť nejaký oslý mostík, tak minimálne z hľadiska tej organizovanosti divadelníkov v Česku a na Slovensku vidím zásadný rozdiel. Z hľadiska nejakých umeleckých kvalít, z hľadiska nejakej estetiky alebo to, čo vlastne divadla produkujú, tak tam si myslím, že vlastne sú aj v Česku aj na Slovensku špičkové divadlá, ktoré reflektujú povedzme európske divadelné trendy a nejaký ako javiskový jazyk a nejaké témy. Čiže tam asi tie rozdiely nie sú až tak veľké, o ktorých asi by som dokázal hovoriť, ale z hľadiska tej organizovanosti a nejakej koordinácie vnímam, že v Česku je tá debata ďaleko silnejšia, ďaleko nejako už až inštitucionalizovanejšia. A už iba keď dám nejaký príklad, tak v Česku pôsobia 4 odborové organizácie iba v rámci divadla a na Slovensku vlastne ani jedna.
Existuje niekoľko asociácií, nedávno vznikli kultúrne odbory, ktoré ale majú ambíciu zastrešiť všetkých ľudí pracujúcich v kultúre, nie iba divadlo, ale vyslovene nejaký zväz, ktorý by sa týkal iba divadelníkov, prakticky neexistuje. A toto už vlastne pre mňa vytvára ako tú priepasť aj v rámci toho, ako v Česku uvažujú o divadle nejako strategicky do budúcnosti. Zrovna tento týždeň som bol účastný takej širokej debaty Asociácie profesionálnych divadiel v Česku, ktorý združuje skoro 40 českých divadiel. A tá debata naozaj akoby ide ako dopredu, že bavíme sa o tom, čo chceme divadlom dosiahnuť o 5, 10, 15 rokov. Na Slovensku mi táto debata alebo táto nejaká širšia diskusia zatiaľ chýba. A to vnímam ako taký zásadný rozdiel v takých aj v nejakom mikromanažmente, aj v tom uvažovaní, kam sa s divadlom vlastne chceme posunúť. Takže to je asi taký najväčší rozdiel. Trošku do toho skočím, lebo treba si zase naliať čistého vína. Čechov je raz toľko, čiže tá komplexita tam je o x% vyššia, čiže je tá potreba to nejako manažovať tým pádom. Ako je to vlastne s číslami, že koľko ľudí pracuje na Slovensku v divadelníctve kontra v Čechách? Ako nemusíš mať presné čísla v hlave, ale len tak, aby sme mali pocit v bruchu, že o čom sa tu vlastne bavíme. Na Slovensku, aspoň podľa štatistík Divadelného ústavu, je aktuálne pôsobí 156 divadiel. A teraz to ale musím rozdrobiť, pretože väčšina z nich je tzv. Nezriaďovaných alebo nezávislých divadiel. To znamená, že to je väčšinou občianske združenia alebo SROčka. Iba nejaká okolo 30 z nich sú zriaďované, to znamená, že sú zriaďované buď štátom, to je napríklad Slovenské národné divadlo, alebo zriaďované krajom, to sme napríklad my v Trnave, ako divadlo Jana Palárika, alebo zriaďované mestom, to tuším, že iba 3 divadla na Slovensku. Zvyšok sú vlastne občianske združenia väčšinou, alebo teda akoby iné subjekty. A dokopy pracuje v týchto všetkých divadlách okolo 6 500 ľudí. Necelá polovica má ale iba nejaký úväzok, tá zvyšná práve kvôli tomu, že vlastne väčšina tých divadiel sú iba nejaké OZ, tak sú to vlastne živnostníci SZČO. V Česku je ten počet zhruba dvojnásobný. Tých ľudí v divadlách pracuje ale viac, tuším, že okolo 13 alebo 14 tisíc. Ale to sa bavíme iba o tých ľuďoch, ktorí akoby priamo pracujú v tých divadlách, pretože to, čo sa vlastne akoby nedá v tých štatistikách nejako obsiahnuť, sú aj tí akoby ďalší spolupracovníci, ktorí sú tak rozkročení medzi divadlom a povedzme iným typom umenia, pretože vlastne divadla častokrát spolupracujú aj s výtvarníkmi, tanečníkmi, niekedy aj filmármi. Čiže vlastne ako keby to širšie číslo je určite väčšie, aj na Slovensku. V Česku tých divadiel je ale aj viac, tam myslím, že sa hýbeme okolo čísla 250. Najviac ich je v Prahe, to už vlastne posledné roky sa hovoria, že v takom preplnení tých divadiel. A tým pádom tých ľudí aj samozrejme aj oveľa viac. OK. No, mám otázky ohľadom odborov, ale Zuzana, ak máš ešte nejaké, tak sa pýtaj a ja do toho skočím potom. No, ja som sa tiež chcela opýtať, že čo si myslíš o prepojení kultúry a politiky? Aha. No asi to, že kultúra by mala byť politická. Alebo ostaňme asi stále akoby v oblasti toho divadla, aby som radšej nekryjúdil nejaké oblasti kultúry, kde ako nie som totálne doma, ale divadlo tým, že ako som povedal, by malo nastavať to zrkadlo spoločnosti, tak to už má pre mňa automaticky nejaký politický zámer, nejaký politický cieľ. Boli rôzne obdobia a vlastne aj okolo pandémie to zase nejako vysvetlo, že keď sme ako ľudia pracujúci v kultúre zrazu boli odstrihnutí od tvorby, nemohli sme sa prezentovať, museli sa zavrieť kina, galérie aj divadla, tak vlastne my sme mnohí buď prišli o prácu, alebo sme mali pozastavené výplaty, alebo sme museli kvázi improvizovať, čo vlastne môžeme robiť. Vznikali predstavenia, kde sme mali všetci respirátory a nevedeli sme, či to vôbec predstavenie niekedy bude mať premiéru, ale skrátka museli sme produkovať. A v tom čase vlastne veľa ľudí aj na sociálnych sieťach nás tak nejako tlačili, aby sme išli robiť tú normálnu robotu, že tá kultúra je iba niečo, čo je taká ako voľnočasová kratochvíľa a ľudia by sa ňou nemali prečo živiť, že mali by sme zobrať lopaty alebo
ísť pracovať do Lidlu alebo proste robiť niečo rukami a niečo, čo má tú materiálnu hodnotu. A teraz opäť sa to nejakým spôsobom na Slovensku vrátilo tým, že vznikla iniciatíva Otvorená kultúra, tým, že vlastne kultúra je aktuálne akoby v obrovskom strese a ministerstvo kultúry systematicky deštruuje celú kultúru, odstriháva dotácie, mení vlastne ľudí na rôznych pozíciách v rámci tých štátnych zriaďovaných kultúrnych inštitúcií. Vlastne už sa stretávame s nejakou cenzúrou a podobne, tak vlastne tá otvorená kultúra na to musí nejako reagovať. Tým pádom sa stáva kvázi politickým subjektom, aj keď nestranickým, to musím podotknúť, ale vystupuje na verejnosti, pretože sa bavíme naozaj o bytostnom ohrození našej práce a našej činnosti. A to divadlo špeciálne naozaj tým, že akoby sa mnohí tí divadelníci odvolávajú na tú historickú funkciu divadla, že vlastne naozaj sme boli tými, ktorí sme chceli poukazovať aj na nejakú politickú situáciu, tak sa stávam politickým médium. Mnohí ľudia tomu ako nerozumejú, hlavne akoby diváci, ktorí chcú ísť do divadla si oddychnúť alebo sa zabaviť, tak to kritizujú, že čo tam vnášate nejakú politiku. Ale myslím si, že ako náhle niekto kritizuje ten politický aspekt divadla, tak vlastne kritizuje samotnú ako fundamentálnu podstatu toho divadla. A samozrejme to divadlo teraz, to neznamená, že každé predstavenie musí byť o konkrétnej nejakej politike. Ale v zásade akákoľvek téma, ktorú zobrazujeme aj komickým spôsobom, tragikomickým, muzikálom a tak ďalej, tak akákoľvek téma tým, že vlastne akoby tlmočíme verejnosti a vlastne sa o nej chceme rozprávať s nejakým publikom, tak už sa z toho stáva nejaký kvázi politický statement. Takže pre mňa to prepájanie kultúry a politiky je vlastne veľmi prirodzené, veľmi organické. Do toho skočím s takými dvoma poznámkami. Reaguj, Kubo. Prvá poznámka je, že ľudia si neuvedomujú, že apolitickosť v dnešnom svete neexistuje, lebo dýchame vzduch ovplyvnený politikou, pijeme vodu ovplyvnenú politikou a jeme jedlo ovplyvnené politikou. Kto to nechápe, padal máme pričasto na hlavu. Hej? Čiže z politiky boli časy, keď sa možno, že dalo z politiky vystúpiť a žiť niekde na lazoch a tváriť sa, že proste polis, mesto, spoločnosť sa ma netýka, ale tie časy sú nenávratne preč a všetci sme v politike a to je podstatná vec, čo Desmond Tutu povedal na tých, čo sa akože nezaujímajú, je, že keď si neutrálny v čase útlaku, si na strane toho, čo utláča. A toto je to, čo Slováci brutálne nechápu, že vystúpiť akože, čo je naivita na steroidoch, ako som povedal, ale teda hrajme tú hru, že akože vystupujú z politiky, vlastne len znamená, že to politické nechávajú niekomu inému. A potom je tá irónia na Slovákoch a potom si sťažujú, že kto nám to tu vládne. No tak ako sorry, ale self-inflicted pain. Hej? A druhá vec, čo som chcel povedať ohľadom tých lopát, to sú také naratívy a ak to ľudia počúvajú, tak to treba brať jednak s pochopením, že nie každý je nadpriemerne inteligentný a po druhé s pochopením toho, že ešte aj tí ľudia, čo toto hovoria, chudatka si neuvedomujú, že svet sa zmenil a v treťom sektore, čiže v nevýrobných sektoroch, pracuje na Slovensku nejak 65% obyvateľov alebo pracujúcich. Čiže naratívy o tom, že späť k lopate sú prudkým nepochopením objektívnej reality Slovenska. A to už vôbec nebudeme hovoriť o tom, že čo je vo vyspelom svete normálne, kde s rukami pracuje 15-20% pracujúcich. Čiže späť k lopate je taký výkrik, ktorý vôbec nechápe realitu sveta takého, aký je a Slovenska takého, aké je. A je to som chcel ešte povedať, že je to o to smutnejšie, že tí ľudia si neuvedomujú, a to ja nie som komunista, ale dám do toho Marxa, existuje v Marxovi niečo, čo sa volá nadstavba. A je ekonomická báza, to je to, v čom žijeme, kapitalizmus momentálne a je nadstavba, a to je práve tá kultúra. A že tým, ako oni volajú potom, aby vy ste sa vrátili k lopate a narobili problémy v úvodzovkách, vlastne len potvrdzujú status quo kapitalistický, lebo kto má hovoriť o tom, čo sa deje v tej nadstavbe, keď nie tí, čo tam fungujú a tí, čo vlastne sú není v tom produktívnom sektore per se, že to je nevyhnutná súčasť toho niečo zmeniť. Nemôžeš byť vo výrobnom sektore,
keď chceš zároveň pomenúvať veci, lebo keď to chceš robiť profesionálne, tak musíš byť mimo tej ekonomickej bázy. Proste musíš byť v tej nadstavbe. A zase raz Slovensko a základné veci sa tu nechápu, lebo chudatka, nikto ich to nenaučil. Tak Hm. o tom hovorme, že čo sa tu vlastne deje a prečo. Ale aj keby vlastne sme chceli ako nejako legitimizovať ten návrat k lopate, čo ja samozrejme vôbec nechcem a úplne súhlasím s tebou, tak aj v rámci kultúry je Pardon, vlastne... do toho ešte skočím, že návrat k lopate rovná sa návrat k chudobe, lebo zase dáta sú, aké Jasne. sú, tam, kde sa pracuje viac manuálne, tam, kde je silné poľnohospodárstvo, že to není to 1, 2, 3%, ale je to 20, 30, 40%, tak tam je bohatstvo per capita tretinové oproti tomu, čo žijeme my. Čiže každý, kto vykrikuje návrat k lopate, vlastne vykrikuje buďme ešte chudobnejší, ako sme. No ďakujem, neprosím, Fero, Jožo, Jano zo Svidníka, alebo čo. Ako, ja chcem, aby sa ľudia mali tak dobre, ako sa len dá, a nie, že majme sa tak na hovno, ako to len ide a ešte už je to zlé, už sme najchudobnejšia krajina v EÚ a urobme to ešte horším, lebo proste lopata. Hm. Ale aj toto, ako povedzme iba v rámci toho divadla mi príde úsmevné, že my sme totiž nedávno mali aj kampaň u nás v divadle, kde sme sa na to snažili poukazovať, že tým, že vlastne tí divadelníci sú v niečom ako tí najhlučnejší, poviem to tak, že naozaj ako mnohí herci, herečky, ktorí sú nejakými aj mediálnymi osobnostiami, tak proste vystupujú na tých pódiách za slušné Slovensko alebo za kultúrny štrajk a tak ďalej. Takže oni sa logicky stávajú tým hlavným terčom potom nejakých útokov a vlastne, hej, tí umelci, tí herci, ktorí iba stoja na javisku a blbnú, tak vy si zoberte tie lopaty, ale v zásade, keď sa pozrieme na tie tvrdé dáta, tak aj divadlo, keď som povedal, že na Slovensku tvorí, alebo teda pracuje okolo 6,5 tisíc ľudí, tak asi iba nejakých 35% sú z tých umeleckých profesí. Čiže výtvarníci, herci, dramaturgovia, režiséri a podobne. Zvyšok sú pracovníci, ktorí pracujú manuálne. Akože keď niektorí diváci sa im proste tečú slzy z tej nádhernej scény na tom javisku, no tú scénu niekto musí vyrobiť. To sú väčšinou nejakí technici, nejakí maliari, nejakí stolári, ktorí aj u nás v divadle máme väčšinu zamestnancov, sú ľudia, ktorí pracujú manuálne, ktorí vyslovene síce nemajú v ruke lopatu, ale majú tam nejaké dlátko, majú tam proste nejaký meter, majú tam nejaké skrutkovače, majú tam proste nejaké veci. A nehovoriac o technikoch, o produkčných, o ďalších profesiách, ktoré sú aj v tejto argumentácii nejakej bežnej populácie tou normálnou prácou. Takže toto je pre mňa úsmevné, že vlastne ani len toto mnohí tí ako bežní konzumenti kultúry vlastne nevidia, že oni sa fakt iba fokusujú na to, že umenie tvoria iba nejakí pošahaní umelci, ktorí sa plázia po javisku a rozprávajú nejaké texty, ale tú kultúru naozaj akoby tvorí široko, akoby oveľa širšia skupina ľudí. Keď som vlastne vravel o tej štatistike, tak vlastne na Slovensku teraz všeobecne v tej kultúre, nie iba v divadle, pracuje v tých ako umeleckých profesiách okolo 50-60 tisíc ľudí. Ale to širšie penzum týchto práve stolárov, zámočníkov, rezbárov a tak ďalej, tak to je ešte ďalších asi 150 tisíc ľudí. Takže asi 200 tisíc ľudí na Slovensku tvorí kultúru a mnohí z nich vedia, čo je to lopata. No, do toho ešte skočím, lebo toto je taká manifestácia toho, na čom potrebujeme pracovať, preto robíme edukatívne občianske združenie lavicové, lebo vidíme, že na tom treba pracovať, že sa o takýchto veciach vôbec v 21. storočí musíme baviť, že nevracajme sa späť do 19. storočia, lebo to nebolo až také super, je manifestácia toho, ako zlyháva slovenské školstvo, lebo tým ľuďom to mal niekto vysvetliť, že to, čo chceš, Jožo, Jano, Fero, je ešte aj v tvojom osobnom záujme. To nie je, že tá idealizácia manuálnej práce, ktorá na Slovensku teda žiaľ v obrovskom percente populácie stále nejako pretrváva, je manifestácia toho, že tí ľudia nechápu, odkiaľ naozaj prichádza prosperita. A prosperita začína v hlave a nie v rukách. Ako akýkoľvek zákop, najprv musí niekto vymyslieť, že tu ho budeme kopať. Čiže vždycky je to o tomto tu a tie ruky sú až druhá vec. A toto
je také emblematické, že rok 2025 a my tu rozprávame o nejakých lopatách, hej. A na nás, akože my sme doslova ustrnutí v niektorých aspektoch v 19. storočí mentálne, veľká časť populácie. Ja ako ITčkár a bývalý ITčkár tuto rozmýšľam a bavím sa s ľuďmi o umelej inteligencii, čo je ako úplne meta úroveň, roboty a všetky tieto veci. A tí ľudia tu rozprávajú niečo o lopate. A strašným spôsobom ich to pohryzie chudatka do ryti, lebo my sme tak nepripravení na to, čo na nás ide. A je to trošku aj zlyhanie kultúry, že to tým ľuďom nevie vysvetliť, že ľudia, zobuďte sa z toho sna, tu sa budú diať najradikálnejšie celospoločenské zmeny v dejinách ľudstva. Už sa v podstate dejú a ešte to len začína. A reči o lopate sú proste fantasmagória, ktorá hrozným spôsobom ublíži miliónom ľudí na Slovensku, lebo na toto, keď sa nepripravíme, čo na nás ide, čo sa trhu práce týka, čo sa celospoločenských zmien týka, tak nás to rozbije na atómy. Názor? Tak opäť som si spomenul aj na pandémiu, akým spôsobom sa európske štáty stavali ku kultúre a ako na Slovensku. Zatiaľ, čo Francúzi proste knižnice a galérie dali do kritickej infraštruktúry popri nemocniciach, že jednoducho tí ľudia majú aj počas pandémie proste byť v kontakte s kultúrou, lebo je to nejaká hodnota, tak na Slovensku práve školy a kultúrne inštitúcie boli zatvorené najdlhšie a myslím, že v rámci Európskej únie je naozaj jedný z najdlhších období. A je to akoby náš vzťah proste k tej kultúre. A myslím si, že v tomto ohľade aj nie, že ryba smrdí od hlavy, ale skôr tá hlava je nejakým symptómom celkovej tej ryby, že aj to, akú osobu máme aktuálne na ministerstve kultúry ako ministerku, tak je nejakým spôsobom ako pre mňa metaforou toho, ako sa väčšina populácie na Slovensku k tej kultúre stavia. Takže úplne súhlasím s tebou, že tento akoby kvázi akoby romantický návrat do nejakého manuálneho fidlikania si a s lopatou v ruke a nejaká poľnohospodárska proste, neviem, revolúcia 2.0 je ako vlastne pre mňa hrozne dystopická. No? A súhlasím, že vlastne my, a to ti dám za pravdu, keď si tam akoby načrtol, že aj kultúra sa akoby nevie v tomto možno zhodnúť alebo nedokáže správne odkomunikovať tie hrozby a tie rizika, ktoré už vlastne žijeme. To s tebou súhlasím, že je mi z toho tiež smutno, ale že skrátka ako keby to, akým spôsobom sa mení aj zákonník práce, to, akým spôsobom sa bude meniť trh práce a všetko, tak jednoducho aj tá kultúra sa stáva ohrozeným druhom na Slovensku. Ja verím, že ako keby je ešte dostatok času na to, aby sme sa v rámci tej kultúrnej sféry nejakým spôsobom zmobilizovali. Nádej vkladám práve do tej otvornej kultúry, ktorá síce je stále akoby skôr takou ako reakčnou platformou, ktorá najskôr akoby poukazuje na všetky tie prúsery, ktoré sa dejú a nemá úplne veľké kapacity na to premýšľať o nejakých nových alternatívach a možnostiach, ale tie akoby zástupy k otvornej kultúry rastú. Vlastne akoby tú petíciu proti ministerke podpísalo okolo 200,000 ľudí, čo je od 89. asi najväčší kultúrny štrajk proti nejakému dianiu v kultúre, že vlastne tá kultúra doteraz nebola v takej obrovskej kríze, ako je dnes. Tak ja verím, že vlastne aj toto sú nejaké argumenty, ktoré nás už konečne príjmu k tomu sa fakt ako baviť o tom, čo vlastne chceme a akým spôsobom budeme čeliť tým hrozbám, ktoré si aj ty načrtol. Ja mám takú otázku k tomuto, že aká je tvoja teória, prečo pretrváva tento bizarný návrat ku koreňom, robotníctvo, roľníctvo, mýtus slovenskej spoločnosti, že si tí ľudia neuvedomujú a pritom je to ako úplne, že totálne nám to kričí do tváre, že chceme dobiehať západ, chceme sa mať lepšie, chceme sa mať tak, ako sa majú oni, ale ako tí ľudia nechápu, že tam sa pracuje manuálne minimálne, že teda ten tretí sektor a služby sú budúcnosť, ak chceme žiť v prosperite, že proste to sú také očividné fakty a veci, že stačí si pozrieť len nejaké filmy alebo čokoľvek, že ani netreba byť nejaký strašný edukovaný človek, ale tak vidíme, že ja neviem, v Luxembursku a lopata, že to není zrovna ten narratív, ktorý tam dominuje spoločnosti, že odkiaľ sa táto sebadeštrukcia svojím spôsobom v Slovákoch berie, tá neochota reflektovať realitu takú, aká je?
Myslím si, že to akoby je hlboko zakorenené v histórii, že ja keď aj čítam nejak spätne proste nejaké časopisy, nejakú dobovú tlač o postavení umelca v spoločnosti na Slovensku, tak vlastne to je už také staré porekadlo, že proste prababička odhovára svoju vnúčku, aby nešla za herečku, lebo tak herečka je kurva. Proste synonymum, že to je tá pobehlica. Vlastne u nás, aj keď vznikla Vysoká škola muzických umení koncom 40. rokov, tak vlastne aj tí prví absolventi boli vlastne de facto hanení nejakou verejnou mienkou, že no ale vy chodíte robiť tú normálnu prácu. Máme tu ako aj historicky veľmi bohatú sieť ochotníckych divadiel, je to vlastne unikát v rámci možno aj sveta. Svojho času počas komunizmu na Slovensku pôsobila až okolo 2,5 tisíc ochotníckych divadiel, to znamená, že skoro každá malá dedina na Slovensku mala nejaké divadielko. Ale robili to ľudia z ochoty. Ako náhle mal niekto nejaké väčšie ambície sa tým aj živiť a chcel proste byť ako človek pracujúci v kultúre, takže de facto tá dedina vlastne ako chcela vyštvať, že ty pekne krásne zaber tú lopatu a áno, večer nás po krčme zabávaj, proste urob nejaké divadielko, ale decid, že ako keby ako náhle ty sa v tomto chceš profesionalizovať a tváriť sa, že to je práca, tak to už je akoby úplne iná debata. Takže ja si myslím, že to je ako zakorenené veľmi ako v minulosti. Nehovoriac o tom, že dlho, a to si myslím, že je aj na rúb vlastne umelcom ako takým, a vyplýva to podľa mňa už z osvietenstva, kedy Immanuel Kant v kritike cudnosti píše, že vlastne umelec by mal byť tým géniom, ktorý je vlastne vždycky tým outsiderom tej spoločnosti. On tam vyslovene hovorí, že ten najlepší umelec má byť ten človek, ktorý je vždycky mimo, ktorý má ten talent, ktorý je niekde ako Mozart zatvorený celé dni vo svojej kutici a píše tam tie notové zápisy. A že vlastne má to byť vždycky ten nímant. A podľa mňa táto predstava umelca ako akéhosi podivína pošahaného, ktorý preto umenie trpí, ktorý proste ho robí celou svojou bytosťou, ktorý za to nechce žiadne peniaze, iba tú nejakú slávu a uznanie, tak toto si myslím, že je na rúb aj tým umelcom samotným, že vlastne sa s touto identitou nejakým spôsobom vžili. A skrátka mnohí aj dnes sa radí prezentujú ako ľudia, ktorí trpia, ľudia, ktorí sú pošahaní. Nože ja si myslím, že tá spiatočnícka duša je naozaj ako historicky zakorenená a bohužiaľ tá kultúra sa to nedokázala za tie dlhé roky ani nejako lepšie obhájiť tú pozíciu. Že naozaj akoby si myslím, že dobre, iné to bolo počas komunizmu, kedy sa tá kultúra tiež stala proste nejakým nástrojom nejakej štátnej ideológie. Tam niečo ako nezávislý umelec prakticky neexistoval. Ktokoľvek, kto chcel pracovať v kultúre, musel byť zamestnaný, musel byť proste aj najlepšie člen nejakej odborovej organizácie. A vlastne z toho sú tie vtipné historky o tých zaslúžilých umelcoch, ktorí boli častokrát prorežimoví a podobne. A to si tiež myslím, že akoby vytvorilo dosť veľký šrám aj smerom na kultúru, že ako náhle má tá kultúra, tá oficiálna kultúra proste za toho minulého režimu proste tento šrám, že jednoducho v mnohých tých prípadoch šlo ako si predloženú ruku štátnej ideológie, tak aj to si myslím, že je pre mnohých vlastne takým red flagom, že ako náhle aj dnes ľudia v kultúre sa chcú stávať politickým nejakým subjektom, že jednoducho chcú proste prehovárať spoločnosti to, čo sa deje, tak mnohí majú akoby spätne túto skúsenosť, no ale my sme tu už takýchto ľudí, ktorí nám tu niečo proste dávali do gebule, vlastne už mali. Takže ja si myslím, že ako keby je to také dvojsečné, no, že tá spoločnosť na jednej strane je hrozne citlivá v tom, že ako náhle sa tí ľudia v kultúre ozývajú, tak majú proste tendenciu im dať do ruky lopatu a buďte ticho, ale zároveň aj tí ľudia v kultúre jednoducho sa vlastne v minulosti naozaj vžili s tou predstavou, že my máme byť tí mimozemšťania, ktorí proste sú divní a ktorí majú robiť to svoje umčo a v podstate dlho sme sa ani nezamýšľali nad vlastnými pracovnými podmienkami, nad tým, že to, čo vlastne robíme, je nejaká regulárna práca a potrebujeme to správne vykomunikovať aj von. Takže to si pekne premostil k tej debate o odboroch. Pokúsil som sa. Akože úplne nenápadne to tam vsunul ten Jakub. A Zuzana, ty si mala k tomu nejaké otázky k tým odborom, tak hovor.
Ani nie k odborom, ale ešte k tej minulosti, lebo ty si sa pýtal na minulosť prečo a vy ste to tak pekne rozobrali. A Jakub, neviem, či ty vieš, ale ja sa venujem družstevníctvu. Som ako taká družstevná aktivistka a neviem, či vieš, že prvá herečka bola dcéra Samuela Jurkoviča, Anička Jurkovičová. Lebo presne si mi hovoril, že niekedy, že herectvo, žena išla ako za herečku, že to bola skôr hanba. A predstav si, že v tom čase, v 1800, no neviem v koľkom, ale že ona išla hrať herečku. Mhm. Proste ten Samuel Jurkovič ju podporoval a neviem, či vieš, že aj Slovenské národné divadlo vzniklo ako družstvo Áno. prvé. To znamená, že aj to družstevníctvo ide ruka v ruku s takou slobodou, demokraciou, takoutou otvorenosťou, pomocou, svojej pomocou. Takže toto som len chcela akože podporiť, že je to super, no, že som na to hrdá, že práve Anička Jurkovičová bola prvá žena, začala hrávať, hej. Takže k tej minulosti toľko, čiže nemusíme to brať úplne ako, že sme nejakí lúzri, ale že naozaj, že sme práve, že sa postavili a práve, že toto by sme mali hovoriť, že tak sme super, keď naša Anička Jurkovičová začala hrať ako žena a vlastne aj Národné divadlo vzniklo ako družstvo. Tak poďme stavať na týchto princípoch a vlastne a tak. A vlastne tá moja otázka aj bola, že nepozerajme do minulosti, ale keby si mal čarovný prútik, čo by si urobil? Čo by pomohlo tomu divadlu, tej kultúre možno, alebo tomu divadlu, čo ti je bližšie, čo by pomohlo, aby to bolo podľa teba dobre? Uh, Ono aj v tej teórii sa hovorí, že za tých posledných asi 100 rokov prebehlo v divadle dve také veľké reformy. Tá prvá sa týkala nejakej vôbec definícii, čo ten divadelník vlastne je. A prvýkrát sa pomenoval nejaký režisér, nejaký dramaturg, nejaký herci, to bolo nejak na prelome 19. a 20. storočia a vzniklo divadlo ako inštitúcia, ktorú poznáme dnes, čiže proste nejaký barák, nejaký kamenný dom, kde je nejaký súbor, sú nejaký umelecký šéf a tak ďalej. A tomu sa hovorí taká prvá vlastne reforma toho moderného divadla. Tá druhá sa týkala skôr nejakej umeleckej stránky, nejakej estetiky, ktorá vlastne priniesla nové žánre, nové postupy, nové témy. A myslím si, že dnes by sme sa mali baviť o nejakej tretej reforme. Že jednoducho, a tá si myslím, že sa bude veľmi týkať toho, ako divadlo, ako inštitúcia, ako nejaká súčasť verejného priestoru vlastne chceme existovať a pôsobiť. Myslím si, že divadlo, ak by som mal čarovný prútik, by malo byť veľmi súčasťou verejného priestoru a čiastočne sme to nahľadali už v úvode, keď sa ma vlastne Michal pýtal, že či by som nechcel robiť radšej film, tak samozrejme, že má ten film možno väčší impact na spoločnosť, ale myslím si, že práve tým, ako sa posúvame do virtuálneho priestoru, tak to divadlo len nech si uchová tú živosť a nech si uchová ten aspekt toho, že sa musíme fyzicky prebrať, obliecť a ísť niekam proste do nejakého divadla. A to vlastne zachovanie si toho živého kontaktu si myslím, že to divadlo má obrovský potenciál okolo toho rozvíjať komunitnosť, stretávanie, nejakú väčšiu súdržnosť medzi nejakou menšou proste skupinkou ľudí. A myslím si, že to divadlo môže byť takým ťahúňom toho, ako sa vlastne lepšie združovať na nejakých menších proste vlastne ako bunkách. Pretože divadlo vlastne už dnes už sa nezaujíma iba o to, ako vytvárať nové predstavenia, ale už v rámci mnohých divadiel sú rôzne klubové priestory, knižnice, kaviárne, coworkingy a skrátka tie divadla sa stávajú takým širším kultúrnym centrom, ktoré má ambíciu prepájať rôzne oblasti a vytvára to svoje akoby nejaké komunitné zázemie. Takže toto je pre mňa ako keby som ja mal ten čarovný prútik, tak by som chcel tie škaredé, hnusné komunistické divadelné opachy, ktoré ešte na Slovensku máme, by som ich chcel prerobiť a chcel by som, aby sa naozaj stali priestorom pre všetkých, aby bol naozaj inkluzívnym, aby aj človek, ktorý nemá možnosť si kúpiť ten 30-eurový lístok na predstavenie, tak aby tam mohol fakt prísť, aby sme mohli pre neho robiť umenie, aj keď on si ho de facto nemôže dovoliť kvôli svojim príjmom. A aby to divadlo naozaj bolo v tomto fakt pre všetkých. Myslím si, že ten proces už nejako začína konečne, na Slovensku pomalšie, ale v zahraničí to už vidím, že tie divadlá vlastne už vystúpili z tých svojich barákov, že už nie sú iba takoutou
exkluzívnou, prominentnou záležitosťou pre nejakú smotánku, čo vlastne v minulosti to buržoázne divadlo vlastne bolo. A že vlastne spolupracuje s neziskovkami, s tretím sektorom, s vylúčenými komunitami. A vlastne aj v rámci toho divadla, tej tvorby, vlastne vznikajú predstavenia, ktoré priamo zapájajú, povedzme, ľudí s Downovým syndromom, ktorí sú nepočujúci, ktorí sú z nejakých rómskych komunít a tak ďalej. Čiže pre mňa tento aspekt je vlastne veľmi silný a podľa mňa môže byť aj takou odpoveďou na to, čo sa vlastne v spoločnosti deje a čo by sme vlastne mohli robiť. Takže takto čarovný prútik, no, by som si ako zaželal. Ja som chcel ešte niečo povedať ohľadom tej lopaty, lebo si myslím, že to je dôležité, aby to odznelo a ja neviem, či si to uvedomuješ, Kubo, tak možno ti to pomôže, že čo to je z psychologického hľadiska za dynamiku, keď sa pozrieš na celú spoločnosť, že prečo sa ten narratív pozýva, podľa mňa je, že tým, že Slovensko je tak extrémne atomizovaná a nesociálna spoločnosť, že v podstate tuto sa 90% dospelých do ničoho nezapája, čiže totálne atomizovaná spoločnosť. A tí umelci teda vystupujú vo verejnom priestore, či chcú, či nechcú, to je ten job, hej. Tak v podstate tí umelci nastavujú zrkadlo tým 90% populácie, čo len pinda na pive a nič nerobí. A z toho vzniká taká zášť, lebo to je zrkadlo, ktoré tým ľuďom ukazuje, ako zlyhávajú vo svojich životoch. A samozrejme, že tí ľudia sú potom na tých, ktorých upozorňujú na ich zlyhania naštvaní, lebo čomu nerozumieš, to chce zničiť, hej? Takže proste radšej vás odstrániť z toho verejného priestoru a z toho tej percepcie ich reality, že existujete a ukazujete možno, že nevedomo, to je teraz to, čo by ste si mali uvedomiť, že malo by to byť vedomé, ukázať na nich prstom, že to oni sú tí, čo zlyhávajú, nie vy za to, že robíte niečo, že to oni nič nerobia a preto ten návrat k lopate, lebo to je taká metafora toho, že aj vy, čo robíte tie vlny, čo ste v tom verejnom priestore, by ste mali vystúpiť z toho verejného priestoru a vrátiť sa k tej lopate, aby bol teda ten pokoj. To je to, čo oni si myslia, že je odpoveď na existenciu, aby bol pokoj a poriadok a nič sa nedialo. A tí ľudia proste nechápu, že život a existencia sa rovná nepokoj a zmena. Že biológia, evolúcia, fyzika, všetko je to o permanentnej zmene a oni sa tak nejako, no to je tá naivita ich, a snažia tú zmenu nejako zatlačiť do úzadia, aj keď funkčný človek a funkčná spoločnosť by práve zmenu mali objať ako súčasť ich identity a súčasť toho, čo sú, že hurá zmena, pracujme na tom, aby to bola zmena k lepšiemu, lebo toto je ten problém, keď ľudia vystúpia z toho verejného priestoru, ja o tom hovorím roky, a neúčastnia sa tej zmeny, tak tá zmena sa udeje tak či tak, len ju budú organizovať iní ľudia ako oni. A to je presne to, čo žijeme, že žijeme vlastne tú zmenu oligarchie a oligarchizácie spoločnosti práve preto, lebo 90% ľudí sa tej zmeny nechce účastniť a ešte háni tých, ktorí sa pokúšajú niečo robiť v tej spoločnosti práve kvôli tomu, že im nastavujú zrkadlo. Empatizujem s nimi, lebo je to nepríjemné povedať, alebo uvedomiť si, že si lúzer, ale oveľa jednoduchšie a racionálnejšie je prestať byť tým lúzrom, ako hániť tých, čo ma upozorňujú na to, že som lúzer. To len tak, lebo proste mi to napadlo, že je to smutné, čo sa tu vlastne deje, že je to celé o 180 stupňov naopak, ako by to malo byť. Že v podstate ten bashing by nemal byť na vás, ale na nich. Hej? Ale ešte, ak si sa vlastne pýtal aj na tie príčiny, prečo nás ženú k lopate, tak ešte by som možno doplnil jeden obrovský aspekt a to je vlastne aj vzdelávanie samotné, že vlastne to kultivovanie tej spoločnosti, že ja si takisto ako decko pamätám, že ja som mal síce výnimočných učiteľov a učiteľky na základnej škole a na Gimply, ktorí nás k tej kultúre nejakým spôsobom tiahli a keď sme šli na nejaké predstavenie do miestneho kultúráku, na nejakú proste agentúrnu komédiu, whatever, nejaké detské divadielko, tak sme sa potom mohli o tom predstavení rozprávať a nejakým spôsobom som si mohol to, čo si jej povedal, že keď aj mi v tom predstavení niekto chcel povedať zakodovanie, že som lúzer, tak som mal možnosť aspoň si to nejakým spôsobom uvedomiť a premýšľať o tom. Ale to ja som mal v podstate šťastie. Ako keby väčšinou jednak školstvo ako také ku kultúre vlastne vôbec nejakým spôsobom nekultivuje tie decká. Akože
Keď ideš na nejakú že prominentnú školu, tak tam máš akurát možno jeden predmet umenia a kultúra, čo väčšinou je katastrofa, že to vlastne sa z rýchlika učíte vlastne de facto dejepis, že vlastne aké boli kultúrne slohy a architektúra a to a vlastne idete ďalej a potom ak ich vezme tá učiteľka niekam do galérie, lebo majú vo vedľajšom meste nejakú galériu, tak tie decka tomu ani nerozumejú, ani vlastne to nechcú chápať a ani sa o tom potom nerozprávajú. Čiže to celé vnímajú ako iba nejakú takú útrpnú činnosť, kde sa akurát ulejú z matematiky a z fyziky a tým pádom dobre, tak toto nám poslúžilo, že sme šli do galérie, ale viac už sa s tým nechcem zaoberať. Že vlastne aj tá citlivosť voči tej kultúre sa na tých školách vôbec nepestuje. V tomto sú machri fíni, že vlastne fíni majú priamo v vyučovacom procese aj divadelné prvky a vlastne aj vďaka tomu sa vedia lepšie artikulovať zložité témy, ako je napríklad proste teória relativity pomocou umenia, ale na Slovensku toto skrátka nie je. A vnímame to aj my, napríklad v rámci Trnavského divadla, ktoré vlastne spolupracuje s mnohými školami, lebo veľká časť nášho repertoáru je aj pre predstavenia pre deti a mládež. Dosť na tom zakladáme a tým pádom pozývame školy na naše predstavenia. A nie ani tak tie decká sú problém. Hej? Ako áno, nudia sa, pretože nič také nevideli, nevedia sa o tom baviť, nevedia chápať niektoré veci, ale to je v poriadku. Ale čo je horšie, sú častokrát tí učitelia, ktorí sú skôr taký zrkadlom toho, ako vlastne sa tá spoločnosť vlastne správa k tej kultúre. Že tí učitelia sú častokrát na mobile v rámci predstavenia, alebo keď je diskusia po predstaveniach, chceme sa s tými deckami rozprávať o tom, aby sa nejakým spôsobom mohli do toho nejako vcítiť a proste prežiť to, tak tie učiteľky vstanú a povedia, no ale my musíme ísť na autobus, lebo už nás čakajú niekde inde a zistím potom, že oni idú iba na zmrzlinu. Takže aj toto si myslím, že je problém, že aj v rámci toho školstva na Slovensku sa vlastne nepestuje k nejakej kultúrnej citlivosti a tým pádom je logické, že vlastne tí ľudia si nenachádzajú vzťah k tej kultúre a keď sa náhodou v dospelosti nejak dostanú k tomu, že niekde uvidia v telke nejakého umelca, ktorý kričí na námestí, že proste poďme bojovať proti tomuto stavu, tak on jasne, že ho proste pošle naspäť k lopate, lebo ani nechápe, čo to vlastne robí. No, to je pekné premostenie k tým odborom, ktoré sme už nakusli, lebo v funkčných krajinách sú odbory, tak na konci dňa aj na Slovensku sú odbory najväčšia organizácia v krajine, ale tak naše sú na 8,8%, takže je to vlastne jeden veľký joke, ale teda tá najlepšia krajina je Island a 92%, ale tak Škandinávci tam sú okolo 60%, čiže tam sú milióny a milióny ľudí organizovaných. Na Slovensku toto žiaľ chýba. A s tou slabou odborovou organizovanosťou potom súvisí všetko to, čo sme sa teraz rozprávali ohľadom tej atomizácie a tých porivov a výkrikov o tej lopate, lebo ja zase ako empatizujem s tými ľuďmi, že keď im to nemá kto vysvetliť, že ty sa vlastne seba sabotuješ tým, čo si myslíš, tak tým nikdy neprestanú, lebo ako sa to dozvedia, že toto nefunguje, keď ako cítia, že to nefunguje, ale keď nevedia ani o alternatíve, tak proste budú hovoriť ad infinitum, že umelci gopate. Takže to sme si moc nepomohli. Tak opíš trošku tú odborovú situáciu tvoju tým, že ty si odborár, tak je to pre mňa ako odborára relevantná vec si vypočuť a pre našich poslucháčov, divákov tiež určite, tých, čo to zaujíma, že ako tie odbory v kultúre a v divadelníctve vlastne fungujú a výzvy, úspechy, neúspechy, s čím sa podielate a potýkate, aké to je hovor. Ja som sa tou témou začal nejako dlhšie, alebo teda nejako hlbšie zaoberať práve počas covidu, kedy som študoval na JAMU v Brne a mal som tým pádom možnosť si tú situáciu alebo ten vôbec úroveň tej debaty porovnať, čo je v Česku a čo je na Slovensku. A teraz vôbec nechcem akoby idealizovať české odbory v kultúre, vôbec nie, ale spomenul som už iba vlastne v úvode, že iba v rámci divadla tam existuje 4 odborové zväzy a na Slovensku ani jedna. A to vlastne už počas covidu ma vlastne primelo k tomu o tom viac premýšľať, pretože čo ma vlastne vtedy hrozne mrzelo je, že vlastne sme nevyužili tú šancu, že nám vlastne pandémia zatvorila baráky, galérie, divadla a mali sme tým pádom možnosť a čas premýšľať o tom, že OK, tak keď nás zase otvoria, tak ako chceme z tejto pandémie vlastne výjsť. A na Slovensku sme tento potenciál vlastne nevyužili, že som nezachytil ani nejakú poriadnu debatu, kde by sa bavilo o nejakej väčšej odborovej organizovanosti alebo nejakej vzniku nejakých aspoň asociácií alebo nejakých profesných združení.
A až vlastne novou vládou a ministerkou kultúry, ktorá začala riadne ako deštruovať celú kultúru, vlastne vznikla Otvorená kultúra, ktorá ale vlastne nie je odborovou organizáciou, je to vlastne iba iniciatíva, ktorá vlastne spája, ktorá nejakým spôsobom reaguje. Ale čo vlastne vzniklo, a to je taká akoby podmnožina tej otvorenej kultúry, tak vznikli kultúrne odbory. Aktuálne je tam stále síce iba okolo nejakých 130-140 členov, väčšinou z tej akoby nezávislej scény a hlavne akoby z výtvarného alebo z vizuálneho umenia. Ale vlastne, čo viem, tak budúci rok by sa tieto kultúrne odbory chceli vlastne emancipovať od tej otvorenej kultúry a chcú ako keby naozaj prizývať pod seba čoraz viac a viac ľudí v tej kultúre. Divadlo je na tom dosť zle. Ja keď som Pardon, vlastne... skočím ti do toho, lebo ja to tiež nepoznám, tým pádom to asi ani ľudia nebudú poznať. Čiže toto je vlastne nejaká odborová organizácia, alebo to je Áno, zväz? Tie otvorené odbory, alebo čo to vlastne je? Lebo ja ani neviem, že to existuje. Tie kultúrne odbory sú ako normálne odborová organizácia. Áno. Čiže jedna odborová organizácia, ale oni sú pod slovesom, alebo sú úplne, Nie. že sám vojak v poli, alebo Sám ako vojak sú? v poli. Sám vojak v poli. Najskôr, čo som zachytil, tak boli úvahy, či sa nepridružiť k slovesu, ale vlastne nakoniec chcú byť takto samostatne, lebo v podstate sloves ako taký je pre mnohých nedostatočný, to, čo vlastne robí. A vlastne aj v rámci divadiel iba 8 divadiel je združených pod slovesom. A celkovo vlastne tá nízka pružnosť a to, že vlastne sloves nedokáže úplne ako keby ani vlastne chápať komplexivitu tých problémov v rámci kultúry, tak preto vlastne tie kultúrne odbory vznikli ako sám vojak v poli. Či sa im to vlastne podarí akoby nazbierať toľko členov, je otázka, lebo vlastne je to zase po rokoch nová téma. Ja keď sa aj bavím ľuďmi z kultúry, tak som vlastne až prekvapený, že aké majú predsudky voči odborom, že neviem, mne to príde ako také samozrejme, že ja keď robím divadlo, tak som vlastne tým pádom ľavičiar, hej? Že vlastne ak chcem divadlom poukazovať na spoločnosť a nejakým spôsobom ako keby združovať a vytvárať nejaké komunity a tak ďalej, tak sa ako identifikujem proste s nejakými sociálnymi témami a toto keď poviem takto, tak vlastne mnohí kolegovia sú zaskočení, že aha, to ja som vlastne takto o tom nepremýšľal a keď hovorím o odboroch, tak všetci sú takí, že joj, ale to je ten strašiak z toho socíku a to tu už radšej nemajme, lebo to sme zažili, že keď boli tie odbory za komunizmu aj v rámci kultúry, tak proste tá kultúra bola proste tou slúžkou ideológie, čomu ako rozumiem, ale sme už proste trošičku ďalej a už od komunizmu prešlo tých 30 rokov. Toto je tá mega irónia, že 41 rokov sme žili v tom systéme a už 35 rokov sa na to vyhovárame, že sme 41 rokov žili v tom systéme a to je tá vec, čo ja vždycky hovorím, že koľko nám to ešte potrvá, kým sa upgradeneme do toho, že už nežijeme v tom systéme a hlavne lebo toto som chcel povedať ohľadom toho, že teda v tých Čechách majú tie 4 organizácie odborové, čo tiež je podľa mňa suboptimálny model, lebo keď som robil to interview s tou odborárkou z Rakúska, z GPA, a Rakúsko je odborovo na 30%, my na 8,8%, čiže máme sa od nich čo učiť, hej, tak ona vravela, že oni majú odborových zväzov 7 a my ich máme 26. Čiže aj tuto sa ukazuje tá brutálna atomizácia a toto, teraz ja neviem, aká je situácia v Čechách, lebo sme ste českého odborára nemali, takže sa v tom nevyznám, ale predpokladám, že veľmi podobná ako na Slovensku, lebo samozrejme aj v tom Rakúsku to bolo tak, že to bolo, ja neviem, koľko mala, nepamätám si, či vôbec povedala nejaké číslo, ale prešli v nejakom období pred x rokmi, desiatkami rokov nejakou centralizáciou, lebo matematika, keď je to rozdrobené a rozbité, tak je to slabé. Keď je to spojené, tak je to silné. A toto ako není žiadna atomová fyzika. Toto by mal chápať každý, kto pozná svetopulkové prúty, sakra, však akože je to súčasť našej národnej identity, ale nejak na tom Slovensku, keď sa to všetci učia v škole a poznajú tú historku, tak nejak im to nedotrkáva, že tak však sa spojíme, ne? Práve, a to je to, čo vlastne... Ešte toto môžem, povedať na tých Čechov, že oni svetoplikové prúty ako osobnú identitu a národnú identitu nemajú, takže OK, vy sa nespájajte, Pepici, ale my na Slovensku by sme sa mohli, lebo však akože 1000 rokov si to tu hovoríme o tých prútoch. A tak Česi zase majú blízko k tomu nemeckému pragmatizmu a k tým tabuľkám, takže čím viac položiek týmto pôsobí, tak serióznejšie. Ale... No, tak to už je ich problém. Ale toto, že teda zase vznikajú nejaké ďalšie odbory, čo zase sa chcú nejak odčleniť, však akože cool,
ale máme tu 26 väzov, tak ide vznikať 27. To tak znie, hej? Je to tak, ale vlastne naozaj akoby v rámci tej kultúry, akoby okrem toho slovesu neexistuje odborová organizácia. Ako existuje XY asociácií, profesných združení. Veľmi silní sú v tomto filmári alebo celková audiovizuálna tvorba, v niečom sú silní výtvarníci. Postupnou nejakou likvidáciou galéria a múzeí na Slovensku vznikla aj akoby takáto silnejšia akoby asociácia aj v rámci tohto. Ale sú to všetko ako keby iba nejaké akoby profesné združenia, ktoré majú svoju váhu, ale vlastne nie je tam nejaký jednotiaci prvok a hlavne nie sú to odborové organizácie. Aj tá otvorená kultúra, ktorý som povedal, ktorá robí ako skvelé veci, lebo podarilo sa vlastne naozaj veľmi rýchlo zmobilizovať vlastne kultúrny štrajk, tie petície a tak ďalej, vlastne poukazujú na všetky tieto prúsery. Takisto to nie je odborová organizácia. Čiže tie kultúrne odbory vlastne vznikajú ako v takom ako váku. Že vlastne tá kultúra naozaj tie odbory, funkčné odbory vlastne nemajú. Keď som vravel, že vlastne aj iba tých 8 divadiel je pod slovesom a vlastne my sme ako Trnavské divadlo takisto pod slovesom, tak tam takisto ako keby tá pružnosť alebo ten nejaký radikálnejší krik a vlastne to akoby presadzovanie tých podmienok tam tak vlastne takisto nie je. Že vlastne ten sloves nedokáže ani reagovať na to, ako sa tá kultúra vyvíja, akými rôznymi výzvami vlastne tá kultúra čelí, od AI cez vôbec nejaké nové formy prekarizácie, až po vlastne čoraz väčšie ako keby upúšťanie od nejakého typu úväzku, že vlastne čím ďalej viac ľudí v tom kreatívnom sektore pracujú vlastne v tom švart systéme, ako SZČO, tým pádom tí ľudia ani netušia, aké majú práva a povinnosti. A keď sa bavím akoby s ľuďmi z divadiel, tak oni vlastne nevedia, že si môžu založiť odbory. Oni nevedia, že môžu mať nejaké kolektívne vyjednávanie. My sme zrovna tento týždeň v Trnave schválili nový pracovný poriadok a etický kódex, čo je vlastne dosť taká prelomová záležitosť v rámci nášho divadla. Podarilo sa mi medzičasom náborovať niekoľko nových členov, že už nás v rámci nášho divadla je skoro polovica všetkých zamestnancov v tých našich odboroch. Ale tam naozaj ako keby som až tak čumel, že ako tí ľudia vlastne, tí kolegovia vlastne nevedia, čo vlastne tie odbory robia a môžu robiť. Netušia, že iba vďaka tomu, že máme kolektívnu zmluvu, máme viac dní voľna, máme kratší pracovný týždeň, máme nejaké ďalšie benefity a tak ďalej. A čím viac nás bude, čím silnejší ten svetopulkov proste prúd budeme, tak tým fakt môžeme presadzovať ešte lepšie tie podmienky. A v rámci tejto kultúry táto debata podľa mňa zlyhala aj kvôli tomu, že sme sa po 89. hrozne chceli odstrihnúť od akejkoľvek nejakej štátnej siete, nejakej štátnej previazanosti. Všetko, čo bolo pomenované ako odbory, organizácia, beafuj, proste hneď to proste zaváňalo tým socíkom. A de facto tie posledné 3 dekády v rámci nejakého diskurzu, v rámci umeleckého sveta boli o tom, ako môžeme byť ešte viac nezávislejší, ako môžeme byť ešte viac nezriaďovanejší a ako môžeme byť ešte viac atomizovanejší, pretože výtvarníci potrebujú niečo iné, filmári niečo iné, divadelníci niečo iné, tanečníci niečo iné a vlastne nemáme ani chuť sa vlastne baviť nejako spoločne, lebo vieme, že to zakape na tom, že každý si hájí proste svojho boha. Bohužiaľ aj v rámci divadla táto debata pre mňa dospela do takých akoby absurdných rozmerov, že keď aj boli nejaké diskusie, kde sa stretli zástupcovia nejakých zriaďovaných divadiel, ktorí majú nejaký budget, nejaké financovanie, nejaké zázemie, nejaké materiálne podmienky a nejaký nezávislý divadelný súbor, ktorý vznikol ako občianske združenie, kde vlastne pár nadšencov robí divadlo de facto z ochoty. Oni sa tým už ani nedokážu živiť. Častokrát sú zamestnaní v nejakých firmách alebo na školách a podobne a to divadlo robia iba pre radosť, lebo nemôžu sa tým skrátka uživiť. Tak aj tieto debaty boli pre mňa ako hrozne absurdné, že vlastne nevysvykla z nich žiadna potreba sa nejakým spôsobom spojiť. Povedzme tieto nezávislé subjekty, ktoré de facto žijú zo dňa na deň z nejakých pár grantov, ktoré sú hrozne závislé na tom, ako sa vyspí pani ministerka, a to vlastne vidíme dnes, že stačí, že priškrtne Fond na podporu umenia a budúci rok čaká pre kultúru veľmi ťažký rok, pretože mnohé tie subjekty boli závislé na týchto grantoch, takže ani o tej nezávislosti sa vlastne nemôžeme baviť. Ak chce byť kultúra nezávislá a atomizovaná, tak ani len to sa aj nepodarilo, pretože je závislá na financovaní. No ale skrátka tieto debaty nespeli k žiadnej nejakej spoločnej iniciatíve, že OK, proste my ako silné divadelné inštitúcie máme možnosť založiť nejaké organizácie, nejaké odbory,
poďte aj vy ostatní sa nejakým spôsobom združiť, vytvoríme nejaké silné puto a môžeme potom spoločne vyjednávať. Nezachytil som to vlastne až do posledných roku a pol, kedy vznikli tieto kultúrne odbory, ktoré sú zatiaľ teda v zárodku a uvidím, čo prinesie ten budúci rok. Otázka k tomu slovesu a ako to vlastne funguje. A také trošku akože do kuchyne toho celého veci. A vyplatíte 1% zo mzdy členské a slovesu odvádzate tých klasických 30% približne, tak nejako to je? Áno, áno, Hej? áno. Čiže klasický slovenský alebo celkovo postkomunistický model, lebo ten model je v podstate, čo viem, vo všetkých postkomunistických krajinách. A tieto nové odbory majú tým, že sú sám vojak v poli, vyberajú členské asi tiež 1%, neviem, či vieš. Nie, tam to bolo, tam sa to vlastne na tej valnej schôdzi ako dlho diskutovalo, tým, že tie Pardon, kultúrne čiže odbory... ty si u toho bol, keď sa to zakladalo, že máš akože insider info, alebo to len si počul? Ako bol som ako vlastne na valnej schôdzi ako členskej, čiže OK. áno, bol som, zároveň pripravujeme aj takú sériu podujatí s kultúrnymi odbormi práve v Trnave teraz na začiatku roka. A niekedy v januári by mala byť aj ďalšia valná schôdza, kde sa ja dozviem viac, ale ide o to, že vlastne ak chcú kultúrne odbory vlastne zorganizovať ľudí zo všetkých možných sektorov, aj zamestnancov, ale aj živnostníkov a tak ďalej, tak tamto 1% bolo v niečom problematické, pretože každý má rôzny typ príjmov a hlavne aj nestabilnosť tých príjmov. Niekto sa každý mesiac proste v SMS-ke usmeje, koľko dostal na výplatnej páske a niekto čaká aj pol roka na nejaký honorár. Čiže aj tie príjmy sú vlastne hrozne nestabilné a hrozne ako rozličné. Čiže preto sa tam ako keby neustanovila táto klasická forma toho príspevku 1%, ale diversifikovalo sa to na rôzne úrovne proste členských príspevkov s tým, že myslím si, že minimálne členské mesačné, tuším, že 5 eur, ak si to dobre pamätám, a nejaké optimálne 10 a nejaké maximálne, alebo už proste aké proste môžeš. Tak myslím, že sa tam urobila akoby takáto nejaká viacstupňové členské. No. Len by the way, lebo teraz sa akurát idem prihlásiť do GPA odborov v Rakúsku, tak som bol u nich na stránke a pozeral som, že aké sú tie typy členstva, tak najnižšie členské v GPAčke v Rakúsku sú 3 eurá. Takže to len mesačne teda. To len tak, akože for your keď náhodou to bude téma. Ako na jednej strane tie odbory samozrejme potrebujú peniaze, ale na druhej strane, keď niekto má fakt budget taký, že obracia každé euro, tak aj tie 3 eurá alias 36 eur za rok, keď si to človek uvedomí, je možno, že peniaz, lebo tam ide o to, aspoň teda, jak ja to vidím, je, že ani tak nejde o to členské, samozrejme tí, čo si môžu dovoliť platiť, nech platia, lebo bez peňazí sa to robiť nedá, ale ide aj o to združovať tých ľudí a hlavne interne ich edukovať, lebo toto je mimochodom aj niečo, čo ja vytýkam tuto v Rakúsku tým odborom, že nerobia úplne najlepšiu možnú robotu, lebo sa príliš sústredia na tú, zase raz, to, čo som hovoril, Marx, báza a potom tá nadstavba, tak sa príliš sústredia na tú bázu a na to, že teda vyjednali sme o toľko a toľko vyššie mzdy, však akože to je ich psia povinnosť, ale tá edukácia tých členov, no nepoviem, že úplne viazne, ale je tam čo zlepšovať. Po tých 2 rokoch, čo som tu vidím, že akože toto není crème de la crème toho, čo sa dá robiť v dnešnom svete. A toto je niečo, čo teda by mali aj tí odborári, keď sa s nimi budeš baviť, chápať, že tá edukácia tých ľudí, lebo ako si sám hovoril, že oni nevedia základné veci, ako fakt, že 2 a 2 je 4, je pre nich šokujúca pravda. To, že odbor organizovanie sa je základné ľudské právo, o tom nemajú šajnu asi, že to máme v ústave deto, a že odbory sú vlastne staré, ako nie ako moderné odbory, ale ako koncept toho, že ľudia sa spoja v starovekom Ríme, to secessio plebis, to bolo 2700 rokov dozadu a v Číne to robili pred 3000 rokmi ľudia. Čiže vlastne toto je niečo, čo je s pracujúcou triedou, odkedy existujú moderné spoločnosti alebo komplexnejšie spoločnosti. Čiže toto ľuďom vysvetliť, aby chápali, že to s komunizmom nemá ale že absolútne nič, lebo keď sa dial 1. máj 1876, či kedy bol, či 86, či kedy bol ten Haymarket masaker, tak
Však akože Lenin, neviem, či čo mal, 10 rokov, 15. Marx už bol starší pán, ale tuto komunizmus v Československu vznikol v 48. Čiže to dedovia tých ľudí, čo to zakladali, poriadne nežili. Hm. Takže že tie odbory sú niečo, čo je so západnou civilizáciou, no doslova, že tisícročia, to, že sa to inak volalo, je fuk. Treba ľuďom vysvetliť. A to zase, teraz som to vysvetlil za 3 minúty, čiže to nie je žiadna komplexná téma, ale keby to všetci vedeli, aj to, čo hovorila Zuzana, že Anička Jurkovičová a je táto teda zakladateľ druhého družstva v dejinách ľudstva, že toto by tiež mali všetci Slováci vedieť, že máme byť na to pyšní, tak by veľa vecí možno fungovalo lepšie v tej spoločnosti. A tá edukácia na Slovensku teda viazne strašným spôsobom, lebo tuto ľudia nevedia základné veci, čo sa tých odborov týka. Tak to len tak, že možno trošku akože otvoriť dvere aj tým, čo dajú len 1 euro mesačne, lebo zas, keď ich bude 1000 za 1 euro, tiež je to 1000. Toto ja sa napríklad ako predseda odborov u nás v divadle snažím, že ja posielam tiež newsletter s nášmu členstvu a či už sa tam snažím reflektovať aj nejaké medzinárodné proste témy alebo to, čo sa aktuálne deje v rámci divadla, alebo aj nejaké možnosti vzdelávania, či už nejaké webináre na tú tému, väčšinou zahraničné, pretože na Slovensku to stále nie je téma. A takisto sa to vlastne snažíme aj nejako prepájať aj na tie kultúrne odbory, pretože tam naozaj sa tým členom môže stať ktokoľvek, kto pracuje v kultúre, takže aj divadlo. A to, čo vlastne viem, tak presne ako si spomenul, tak tá edukácia je jedna z priorít kultúrnych odborov, že vlastne čo, ako keby ja som zachytil v rámci tejto debaty, tak nie len, že samozrejme upozorňovať na tie nízke mzdy a vôbec na tie nízke honoráre a častokrát vlastne hrozne netransparentne nastavované, čo je tiež problém, že vlastne nikto veľmi nevie, že či môj kolega dramaturg z iného divadla dostane viac ako ja iba za to, že je služobne starší alebo skúsenejší, že vlastne aj nastaviť ako keby nejaké jednotné odmeňovanie a nejakú minimálnu odporúčanú mzdu a nejaký minimálny odporúčaný honorár za tvoju prácu. Tak okrem akoby týchto nejakých akoby ekonomických cieľov sa tie kultúrne odbory snažia akoby aj edukovať. Už teraz vlastne viem, že poskytujú právne poradenstvo, pretože to, čo je vlastne u nás v umení ako hrozné, že my keď vyštudujeme tú školu, tú vysokú školu muzických umení alebo výtvarných umení, tak jednoducho nikto nás profesne nepripravil, že ja si tiež pamätám, že keď som prvýkrát vyšiel zo školy a išiel som robiť pre nejaké divadlo ešte ako de facto ako SZČO, že som bol ako externý spolupracovník, tak som dostal akoby na stôl v tej riaditeľskej kancelárii zmluvu, ktorú hneď som mal akoby podpísať, že vlastne to je zmluva o dielo, autorská zmluva za vytvorenie predstavenia. Ja som si to ani len poriadne neprečítal, pretože ma to vlastne nikto nenaučil čítať. Takže ja som bol iba proste na tejto akoby báze tej dôvery, že joj, tak super, tak po škole som dostal nejakú robotu, môžem si spraviť čo bude ma to baviť, tak ja to podpíšem. No a až potom som zistil, že ja som si mohol podľa zákona úplne legitímne vydobiť oveľa väčší honorár, tantiemy, to, že vlastne sa to predstavenie bude hrávať a z každej reprízy ja ako tvorca môžem dostať nejaké percento odmien, som si takisto mohol presadiť. Nehovoriac o nejakých tých podmienkach, že ja síce vytvorím nejaké predstavenie, ale koľko hodín strávim nad tou tvorbou. To, že vlastne vytváram jedno predstavenie, môže zabrať 2 mesiace, môže zabrať pol roka, môže zabrať rok. Ide o náročnosť toho predstavenia, o tej témy, to, či tam bude hrať 5 hercov alebo 50 hercov, to všetko potom súvisí s tým, že ako vlastne náročná tá práca bude a ja ak dostanem za takúto jednu prácu 500 eur a za takú istú proste, taký istý honorár budem robiť trojnásobne viac, tak to už je tiež vlastne nejaká forma prekarizácie, ktorú si vlastne mnohí kolegovia ani neuvedomujú alebo možno ani nevedia, ako na to reagovať. Zažilo sa vlastne XY situácií, že nejakí kolegovia už začali robiť na nejakom predstavení, pretože boli na to oslovení z nejakých divadiel alebo z nejakých združení a začali už na tom robiť intenzívne bez toho, aby mali podpísanú nejakú autorskú zmluvu, pretože už boli do toho ako hypnutí, už chceli vymýšľať, už písali scenár, už kreslili návrhy scény, už skladali hudbu a podobne. A po niekoľkých mesiacoch sa ukázalo, že to divadlo veľmi peniaze na tú inscenáciu nemá, tak to stopne. Alebo sa ukáže, že to nie je úplne také, ako to divadlo chce, tak od tej spolupráce odstúpi. A tým, že tí tvorcovia nemali podpísanú zmluvu, nedostanú ani žiadne odškodné, žiaden honorár. A to sa deje pomerne často, že vlastne
my skôr, ako dostaneme nejakú zmluvu a už máme dohodnuté nejaké podmienky spolupráce, už začneme na tom makať, pretože umenie nás baví, robíme to pre srdiečko a tak. A vlastne potom sa môže stať takáto situácia a my nemáme tie právne páky, ako to vlastne ďalej komunikovať. No, Takže to si vlastne ľudia potrebujú uvedomiť, že tá profesionalizácia to není len sexy slovo, ale proste keď to ľudia nemajú zaplatené, tak to nemôžu naozaj robiť plnohodnotne. A potom tá kultúra vyzerá tak, ako vyzerá, že to je taký zaciklený kľúk a niekto by ho mal teda prelomiť, tak dúfam, že tie kultúrne odbory to prelomia, alebo 200 000 ľudí, čo v tej kultúre pracuje, čo si vravel, to je potenciál obrovský, lebo z celých slovenských odboroch je nejak 230 000 ľudí, cakom prask, čiže keď vznikne niečo nové, funkčné a teda snáď, keď to bude nový zväz, tak bude fungovať tak, ako sa fungovať má na západe, že teda nebude tam tých 70-30, tak ako je to vo všetkých tých ostatných zväzoch otrasných slovenských, ale budú si brať všetky tie peniaze a tým pádom môžu profesionalizovať svoju prácu. Lebo to je to, čo teda, však sa bavím s tými odborármi zo západu, tak viem, že všade inde, okrem postkomunistického bloku, to funguje na tej centralizácii tých peňazí, čiže tam operujú oni s miliónmi, doslova, niekedy až miliardami. IG Metal má pomaly miliardu ročne, takže to je ako trochu iná forma organizovania potom. A čo mi napríklad, čo je zaujímavé, ale poviem to, aby to ľudia vedeli, že keď som sa bavil s ľuďmi z Verdy, čo sú najväčšie odbory pre biele goliere v Európe, v Nemecku, oni majú nejak 2,3 milióna členov, či koľko. No oni sú tak profesionalizovaní, že tie firmy, ktoré my u nás v našich odboroch máme na to, že 2 ľudí, tak oni ich tam mali 7. Hej? Že to je, a samozrejme, to je úplne iná káva robiť to potom, keď máš ako x% času viac, lebo hold, tretinová práca, lebo proste hold, keď manažuješ nejakú firmu ako odborár, ľudia sa ozývajú, prichádza shit musíš riešiť a keď máš toho shitu 3-krát toľko, nemôžeš robiť nejaký canvassing a oslovovať nových členov alebo a tak ďalej. Že to je ako, že to ide ruka v ruke, že keď je to celé takto atomizované a bez peňazí, tak sa to nedá profesionalizovať a tým pádom to len ide dolu a dolu a dolu. No a tak dúfam, že toto, čo opisuješ, ak to aj tí ľudia budú počúvať, že si to, čo hovorím, zoberú k srdcu, aby neopakovali tie isté chyby. Že Jakub, tak povedz nám, že čo plánuješ do budúcna, aby sme uzavreli náš rozhovor a prípadne, čo by si poradil nám, fanúšikom divadla, že ako by sme sa mali možno správať, aby ste sa aj vy cítili rešpektovaní a aby všetko bolo OK. Tak ja vlastne tým, že som aj predseda odborov a pre mňa vlastne táto téma sa stáva asi nosnou, popri mojej tej praktickej dramaturgie a tvorby tých predstavení, tak vlastne plánujem práve v spolupráci s kultúrnymi odbormi, vytvárame akoby sériu práve podujatí na prekarizáciu práce v rôznych oblastiach kultúry, nie iba v divadle, v Trnave, na čo rád takto pozvem. Takisto ma čaká konferencia v februári v Košiciach, kde budem mať práve príspevok na túto tému a aktuálne si aj robím také dotazníkové šetrenie, koľko divadiel na Slovensku tých zriaďovaných má odbory, ako fungujú, prečo nefungujú a celkovo si akoby získavam takúto spätnú väzbu a možno na základe toho potom budem vedieť na to aj lepšie reagovať ako potenciálny ďalší ako odborár, možno v tých kultúrnych odboroch. Čiže pre mňa akoby táto téma nie že aktuálna, ale de facto ako začína proste, že naozaj je to v začiatkoch a sám sa v tom ešte ako orientujem a vlastne iba teraz získavame nejaké dáta a mapujeme si ten terén. Ten budúci rok bude akoby ťažký pre kultúru, pretože financovanie bude odstrihnuté, bude dochádzať podľa mňa ešte k väčšej prekarizácii, k väčšej nestabilite a myslím si, že tie kultúrne odbory majú ideálnu príležitosť na to sa nejako legitímne prihlásiť o slovo. Takže ja budem určite toho najviac zúčastný, ako sa bude dať. Aj vďaka inšpiráciám z Česka, ale vlastne aj zo zahraničia. No a čo vy by ste ako ľudia, ktorí chodia do galérií divadiel, do kina mohli robiť, je, že áno, že síce je inflácia, síce sa zdražujú lístky
pretože musíme nejako kúriť, musíme nejako platiť nájmy alebo aj výplaty, takže aj my sme museli pristúpiť k tomu zdražovaniu ceny vstupného, niektorí, tak napriek tomu proste na tú kultúru nezanevríte, lebo tá kultúra nie je iba nejaká voľnočasová aktivita, to nie je iba nejaká zábavka popri našom bežnom živote. To je vlastne ako súčasťou nášho myslenia. Vlastne, ak som človek kultúrny, tak som človek, ktorý môže premýšľať hlbšie o rôznych témach. Ak sa ráno zobudím a mojou kľúčovou ako nejakou potrebou je spraviť si raňajky kávu a k tomu si prečítať nejakú novú poéziu, tak je to vec, ktorá nás môže nejako definovať ako nejakú spoločnosť. Kultúra môže spolu vytvárať občiansku spoločnosť, lepšie cítiacu spoločnosť, inkluzívnu spoločnosť. Čiže nezanevríte na tú kultúru, chodievajte do tých kín, galérií, divadiel, prosím. A ak tam budete chodievať, my budeme o to lepšie nastavovať aj to naše uvažovanie a ten náš program. V rámci divadla môžem povedať, že čím viac publika budeme mať, tým aj ambicioznejší môžeme byť v tej tvorbe. Že nemusíme sa nejako podliezať nejakému vkusu proste nejakých lacných komédií alebo nejakých komerčných záležitostí, ale môžeme byť ambicioznejší, pretože ak nám vydáte tú dôveru a budete nám zaplňať tie sály, tak my môžeme byť o to ukričanejší, môžeme o to sebavedomejšie poukazovať pomocou tej tvorby na rôzne neduhy v tej spoločnosti a tým pádom vytvárať nejakú súdržnejšiu komunitu. Takže toto by som si hrozne prijal, ak by aj všetci fanúšikovia Novej ľavice chodili na kultúru, a pevne verím, že tak aj chodia. A tak vlastne ako aj Michal spomenul vlastne ešte v úvode, že najmä tie vyspelé západné civilizácie nestoja na tom, že všetci vieme robiť s lopatou, ale stoja na tom, že jednoducho máme rozvinuté služby, máme rozvinutú kultúru, že tá kultúra je súčasťou nejakej identity tej spoločnosti. A toto, keď sa nám podarí, tak sa nám vie vďaka tomu vlastne riešiť aj kopec ďalších iných problémov. Výborne, ďakujem veľmi pekne. No, ďakujem pekne za rozhovor, Kubo. Veľa šťastia aj tým odborom, aj tomu, čo teda si hovoril, že vás čaká budúci rok. No, okay, šťastie asi není to, čo potrebujete peniaze. A to odborové organizovanie sa je spôsob, ako aj tú ministerku prinútiť, lebo existuje magické slovo, volá sa štrajk. A keď ľudia vstúpia do štrajku, tak sa je to tam celé rozsype. A to akože pocíti teta. Takže, lebo však keby sa podarilo nejaký štrajk aj na jej ministerstve, tak to by bolo úplne úžasné, lebo to by potom akože hneď pocítila, že to niečo nefunguje, ako si to ona predstavovala, že to bude. Že keď sa ľudia spoja, tak dokážu presadiť strašne veľa a to je také moje odovzdanie, že pre tých ľudí, čo to počúvajú, že toho štrajku sa nemajú báť. To, že na Slovensku ľudia nevedia, že sa štrajkuje, neznamená, že sa v Európe neštrajkuje. Objektívne je v Európe asi 1000 štrajkov ročne, čo je akože každý týždeň desiatky. Len sa o tom nepíše v médiách, ale to neznamená, že sa nedejú. Že na západe majú ľudia tie podmienky, čo majú preto, lebo tam štrajkujú furt. A no, tak by sme sa to mali na Slovensku konečne naučiť. Aj my, naši dedovia a babky to vedeli, alebo pradedovia a prababky v Prvej republike. A možno, že po tých 35 rokoch vyhovárania sa na komunizmus by sme zase mohli nadviazať na to dobré, čo v nás bolo. A to bolo to medzirepublikové, poriadne, zapálené niečo, aj čo sa toho družstevníctva týka, že sme boli lídri v Európe a vo svete v tomto. Tak veľa šťastia a ďakujem pekne. Ďakujem pekne za rozhovor. Ďakujem.